Zdravím vás pri našom štvrtom podcaste Airsoftového magazínu. Moje meno je Haso, vedľa mňa tu sedí Rudy. Čaute. A náš Šaman. Nazdar. V dnešnom podcaste máme vybranú tému, volá sa FPS limity. K tejto téme sme na našej facebookovej stránke rozbehli celkom rôzne ankety, v ktorých ste mohli v priebehu týždňa hlasovať. Tieto ankety boli dve. V týchto anketách ste mohli hlasovať za limit pri CQB akcii, teda akcii v budove, a rovnako potom bola anketa FPS limity na akcii OSB, teda v lese, mimo budovy. Dobre, chalani, začnem najskôr teda s vašimi názormi, aké sú podľa vás vhodné limity pre akciu OSB, teda vonku, keď sa hrá v lese a podobne, dvojdňovky a podobne. 450 FPS možno. Dobre, to sme mali názor Šamana. Čo ťa vedie práve k tomuto názoru? Podľa mňa, akože ja by som bol osobne za limit 400, hej, všade. Ale tak veľa ľudí by na to určite nepristúpilo na Slovensku. To je pravda. Myslím, že aj v tej ankete sme mali aj také názory, že pri CQB 450 limit, neviem na čo by bolo pri CQB 450 FPS. No, k tomu sa samozrejme ešte dostaneme. Teraz rozoberáme teda hlavne tú OSB anketu. Boli tam možnosti no limit, bolo tam nejakých 450 FPS a 500 FPS. Tak ten no limit myslím si, že není moc dobrý kvôli tomu, že každý má inú silu zbrane a keď tam príde jeden so základom, hej, dajme tomu, že 420 FPS má, keď už nie je ten limit, a ďalší tam príde s 550 nejakým nabušeným kalachom alebo niečím, tak určite ten boj není vyrovnaný. No, to je pravda. Rudy, tvoj názor na OSB limity, aký by si dal? No limit, alebo 500 FPS, alebo 450 FPS? Tak ja som teda určite som tiež za ten 400 FPS, až v tom lese, pretože je to len tá hra kvalitnejšia. A myslím si takisto, že akože Šaman povedal, keď príde viacej ľudí s rôznymi silami zbraní, keď na jednej strane je napríklad viacej ľudí, čo majú silnejšie zbrane, tak je to nevyrovnané. Čiže podľa mňa na každej akcii mal presne stanovený limit a nech sú si všetci rovní. Súhrn tejto ankety je 15 hlasov pre no limit, 1 hlas pre 500 FPS. No, môj osobný názor je, že predsa len boli tu už nejaké skúšky akcií, kde bol vlastne limit aj v lese, pamätáte chalani? No, tam bol 400 FPS limit, neviem, či to bolo kvôli počasiu, alebo to bolo kvôli tomu limitu, ale neprišlo tam veľa ľudí nakoniec, ale predsa len bol limit. Dobre, že sme si zahrali. Podľa ktorých prišli, áno. A ja si myslím, že dá sa to. A tak ja si myslím, že je to určite aj tým, že tie limity by bol taký väčší problém spĺňať, že vlastne niekto kúpi zbraň, tak už v tých základoch býva okolo tých 420. Áno, to sa riešilo na tej ankete. Áno. Čiže veľa ľudí to aj nechce rozoberať, ak áno, v ankete bolo písané, že má kalach cimu a nechce to rozoberať. Veľa ľudí aj preto to, že vlastne už keď aj kúpi si zbraň, tak už má vlastne v tom základe tých 420 alebo koľko, a už ten limit nepustí. No, môj osobný názor je samozrejme, že keď si niekto kúpi, hej, dajme tomu cimu, cima má také väčšie limity v základe, myslím, 400-420 FPS. Podľa mňa, keby sa tento limit nejak zdomácnil aj pri OSB akciách, tak by tá hra podstatne bola dynamickejšia a vyššie by sa ľudia proste nabehali, bolo by to také na menšie vzdialenosti. Samozrejme, aký by bol potom váš názor, keby sa k hre zapojili aj snajperi v OSB akcii? No tak na snajpera by mal človek určite väčší limit, ale nie, že si dá na elektrickú snajperku, hej, má napríklad SR25 a šľahne si tam optiku a povie, že ja som snajper, ja snajpím ľudí, hej, ťažký hunter a strieľa s tým dávkami. No, to není snajprenie, proste bolt action snajperky, jedine. Plynové, či manuálne, buď tie. A im by ste dali nejaký limit, alebo by to bolo už pri nich no limit? Potom? Tak to si záleží, myslím, aj od toho, aký by bol limit na tej danej akcii od Electric. Dajme tomu, že bude 400 FPS ako limit na elektriky, tak šľahnem, dajme tomu, že 500, hej, pre snajperov nech má nejakú takúto výhodu, lebo tam je ten dostrel už väčší pri tých 500 FPS ako pri tých 400 FPS. Jasné.
A potom by už samozrejme, ale podľa mňa mal byť aj rovnaký pomer tých sniperov, nech to potom... Lebo tiež na tej mojej jednej akcii sa stalo, že proste rozmiestnili sa 4 snajpri, hej, v lese. Myslíš tých s tými elektrikami, hej? Mali tam aj elektriky, ale mali tam aj normálne nejakých dragunov a takéto, ale vtedy to celkom dosť zabrzdilo hru, lebo na tej druhej strane práve, že moc tých snajperov nebolo, tam došlo dosť k blbému rozdeleniu, samozrejme to už bola chyba organizácie, ale to je jedno. Rudy, tvoj názor na tých snajperov pri tej OSB akcii je aký? Myslím, taktiež už tu bolo povedané, určite ten sniper by mal mať vyšší ten limit, už aj preto, že keď už si kúpi snajperku, tak počíta s tým, že na väčšiu vzdialenosť musí strieľať určite. Aj preto, že vlastne, keď chce byť ten sniper, tak si chce tú hru aj tak vychutnať. No, jasne. Takže určite by s tým 400 FPS, keď musel behať na tie bližšie vzdialenosti k tým ľuďom, tak to už by bolo o ničom. Ale myslím, že aj všade vo svete tak je, že snajperi majú väčšie limity. Takže to by nebol problém. Dobre, ďakujem. Prejdeme teraz teda k CQB akciám a ich limitom. Anketa znela, že za aký limit ste na CQB akcii, teda v akcii v budove. Boli tam rôzne možnosti odpovedí, bolo 400 fps, 350 fps, ale aj 450 fps. Najviac hlasov samozrejme získalo 400 fps, čo je, myslím si, taký štandardný FPS limit, ale samozrejme k tomu sa potom vyjadrite. 350 fps získalo 4 hlasy, 450 fps 5 hlasov. No, samozrejme, tu je to diskutabilnejšie, predsa len jedná sa o streľbu na krátke vzdialenosti. Šaman, povedz nám, čo si o tom myslíš? Tak myslíš napríklad CQBčka ako Vidbab? No, alebo napríklad, tak, áno. Tak určite tých 400 fps. Jako tých 450 je tam, myslím si, že už dosť taký hardcore. Podľa mňa tí, čo sa tam hlasovali za tých 450 sú masochisti, ale No a bola tu aj možnosť 350 fps, nedal by si menší? Tak tam by som nedal z toho dôvodu, že To neuchytilo. Že, vieš čo, možno by sa to aj uchytilo, ale jak už tu napovedal pán Rudolf, tak tie zbrane by sa museli downgradovať a nebolo by to veľmi dobre. Ja osobne mám tiež zbraň na CQB, ktorá má 390 fps, hej, a veľmi nerad by som sa do toho špáral, takže asi by som bol skôr za tých 400 fps. Rudy, Áno. tvoj názor na CQB limity pri CQB akcii v budove? Tak ja si myslím osobne, že keď bola tá možnosť, alebo tak určite bola, ale dalo by sa tých 350 by bolo už úplne, že super hra, ale tak myslím, že aj ten kompromis 400 fps, keby to už bolo tak na Slovensku, to bolo úplne super, myslím, že pre tieto CQB sú to krátke vzdialenosti, takže tam ten dostroj nie treba. No a tí, čo hlasovali za tých 450, predsa len tam už ide aj o to, že môžeš tam nejakú dosť vážne ublížiť. Hej. Vykúkne ti z rohu, zlakneš sa. No, tam už treba samozrejme rozmýšľať, že pri akej vzdialenosti človek strieľa. Tak, ale Tomáš, tak tí ľudia by sa mali dostatočne chrániť. A nie, že typek si nabehne do budovy, kde sa strieľa na 2 metre, hej, priemerne. No, v teplákoch ani nie, ale chcel som povedať, že iba v okuliároch. Áno, to sme teraz že má okuliárky. No, že aj teraz v nedeľu, čo sme boli, tak to bolo v prdeli. Chalan mal iba okuliare, za ten bol pekne poznačený. Tak samozrejme, je to individuálne, ak sa ako každý chráni. Mal by si rozmýšľať, keď ide na CQB akciu, ak sa obrní, to je jasné. Mám tu jeden hlas za 420 fps. Bola to možnosť v ankete pridaná už priamo potom Airsofťákom. 420 fps, čo je v podstate teoreticky aj tých 120 metrov za sekundu. Zdvihnuto tých 20 fps, malo by zmysel podľa vás? Je to také, že nie každý má 420, hej. Väčšina ľudí na tých CQB zbraniach majú do 400. Áno. Ja by som to dal proste 400 bodka. Hej. Vybavené. Akože nejaká tá tolerancia, hej, do 10 fps by som tam akože toleroval. Keby ja som organizátor, hej. Jasne. Ale, lebo to je podľa mňa blbosť vyhadzovať niekoho z akcie kvôli tomu, že má 405 fps, hej. Ale zase potom by som mu skontroloval aj, či má vypatý hobab. No, určite. Treba dávať pozor. A gule. Akože je to dosť také, je to také terorizovanie, hej, že vypni si hobab, ja ti zmerám zbraň, lebo niektorí ľudia majú zastrelené tie hobaby a nechcú si ich proste štelovať znova.
Tak ale proste, keď mu to tam vyhodí, hej, dajme tomu, že 405 fps, hej, alebo tak sa mu pozriem, že či má zapatý hobab, pokiaľ má úplne zapatý hobab, tak môže mať, ja neviem, 460. Čo som ja skúšal na meráku, tak ja som zapal úplne hobab naplno a dalo mi to 60 fps dole. Takže dá sa to vyriešiť aj tým akože mastnými bebečkami, no. Ale tak v tej ti to toľko nehopuje, no. Najlepšie by fakt bolo všetci vypať hobapy, 2 ciny gule a poď, ideš. Dobre. Mali sme tam ešte jeden hlas za možnosť 10 fps, ale to máme overené, že to nedával, túto možnosť nepridával SFTák, takže bolo to iba for fun, hej. Rozbehla sa inak pod touto anketou celkom zaujímavá diskusia, môžete tam samozrejme tiež do toho komentáru niečo k tomu povedať. Rudy, ešte tvoj názor teda k tej CQB akcii? Tak môj názor je, že najväčší problém je v tom, že tí ľudia majú radi, keď majú silnejšiu tú zbraň, že ďalej dostrelia takto. Proste jak takýchto ľudí, dá sa povedať, donútiť, aby hrali, alebo aby spĺňali tieto limity, že by na každej, aspoň takej nejakej väčšej akcii, organizátor povinne meral. A bolo by to nekompromisné, meral by, a keby ten človek, čo už nespĺňa ten limit, proste by si nikde pol roka na žiadnom CQBčku nezahral, by ho všade otočili, tak myslím, že by si to potom rozmyslel a... Kúpil by si to zbraň, no. Alebo by si to proste dal tam menšiu strunu, no proste prispôsobil by sa. Hej. Ja pamätám si, kedy to bolo minulý rok, to bolo v Blave, čo bolo na rende, si sa robievali tie 400 a natlačáky. To bola neskutočná akcia, no. A pamätám si, že tam aj pár ľudí otočili. Áno. Tak to treba naniť, ale však pozrite si, myslím, že všade vo svete majú limity, nikde to není problém, ale ide o to, že by sa tá hra určite bola viacej dynamická. Aj by sa viacej ľudia pri tom zabavili. No, to je pravda. Ono zase to meranie každého hráča zabere nejaký čas, ale myslím si, že keby organizátori posunuli štát hry o pol hodinu, alebo teda nejaké zhromaždenie hráčov o pol hodinu skôr, tak si myslím, že by sa to krásne stíhalo. Tak ja myslím, že obetovanie pol hodiny hry za tú efektivitu tej hry, myslím, že by sa to oplatilo určite. No však to pomeranie. To netrvá dlho, proste 50 ľudí pomeráš za pol hodinu. Keď si to zorganizuješ, tam nikto nebeha, proste, že hej, tuto sa postal a keď sa odmeráš na tú stranu, loaduj sa, zapál si, to by išlo. Čiže je to na tých organizátoroch, jak to s tými limitmi na Slovensku dopadne, si myslím. Ďakujem vám teda za vyjadrenie vašich názorov pri FPS limitoch, či už pri akcii v budove alebo v lese. Ešte sa vás pýtam mierne ku koncu našeho podcastu. Chystáte sa teraz niekde na akciu? Čo bude? Povedzte našim poslucháčom. Chystáme sa v nedeľu na akciu pri Dunajskú stredu vlastne. Je to družstvo v Máde. Muničák to organizuje. Chalani, no. Naši chalani zlatí majú už na svojom konte strašne veľa akcií, čiže nemusíte sa báť tam prísť, bude to určite veľmi dobrá akcia. Má to byť, myslím, o dominátoroch. Je tam aj limit. A je tam aj 400 fps. Takže nemusíte sa báť prísť, zahráte si naozaj veľmi dobre, to veríme. Chlapci z Trenčína sa tam tiež chystajú, takže môžete nás tam stretnúť. Ešte by som teda spomenul, ako sme začali a načali v minulom podcaste. Rovnako aj tento týždeň sme vybrali zo stránky Vojaci a Airsoftťáci sú najsexy chlapi fotku. Nájdete ju na našej stránke facebookovej. Môžete ju patrične ohodnotiť a vyjadriť sa k nej, či sme naozaj dobre tento týždeň vybrali. No a to by bolo z tohto 4. podcastu pre teraz všetko. Ďakujem diskutujúcim, Rudy, pozdrav našich. Ahojte. A Šaman. Čaute. Ďakujem, Moši. Majte sa a vidíme sa v ďalšom podcaste.